Na Zem dorazili správy o objavoch, ktoré môžu zmeniť dejiny vesmíru. Spojovacia stanica na Proxime B konečne nadviazala spojenie so Zemou. Posádka Exploreru tak odovzdala riadiacemu centru dáta o podmorských objavoch a štruktúrach Proximy C aj o trase k záhadnej planéte Genesis. No Západ mlčí. Pravdu o nálezoch, o Vanguarde aj o superpočítači TAR 500 ukrýva pred verejnosťou. Dokonca najíma hercov, aby zinscenovali triumfálny návrat posádky Vanguardu a zabránili panike. Ani samotní astronauti Exploreru nepoznajú celú skutočnosť. Ich stanica je ovládaná podobným systémom, verziou superpočítača, ktorý zlyhal na Vanguarde. Koalícia Západu vysiela autonómnu sondu k planéte Genesis a zároveň pripravuje novú náročnú expedíciu s ľudskou posádkou, ktorá preskúma planéty pozdĺž celej trasy. Medzitým európske štáty, povzbudené rastúcou nezávislosťou, spájajú svoje sily. Na základe paktu o nezávislosti vesmíru plánujú preskúmať vlastnú sféru vplyvu v súhvezdí Rýb a Veľryby. A vo východnom bloku Sovieti posilnení dátami z Vanguardu spúšťajú rozsiahlu vesmírnu kampaň, stavajú prelomovú kolonizačnú loď a hľadajú nielen pracovnú silu, ale aj tých, ktorí sa už nikdy nevrátia do pozemskej socialistickej vlasti. Súťaž o budúcnosť ľudstva sa iba začína.